v jakém bodě začít investovat a jakým způsobem by se k tomu stavil, protože je tady spoustu rad. Nejdřív vydělej přes nějaký business, měj cashflow, pak začínej investovat. Nějaký říkají, začínej investovat hned teď, nepij to kafe, dávej to tam do něčeho. To je dobrá otázka. Ja jedinú vec, ktorú v živote ľutujem, je to, že som nezačal investovať skôr. A to som začal možno tak vo vašom veku, okolo tých 19-20. Takže ja hovorím, že hneď. Na druhú stranu, určite by som neinvestoval celý svoj nejaký príjem alebo svoje voľné prostriedky do nejakých takých, že aktív, ako sú nejaké fondy alebo akcie alebo čokoľvek. Ale minimálne si dal taký zvyk, že tých 10% z príjmu akéhokoľvek, ak zarábaš 10 000 korún, 100 000, milión, to je jedno. 10% by si mal dávať do nejakého dlhodobého aktíva a vytvoriť si takú svoju vlastnú istotu, lebo môžem to povedať za seba, keď máš bokom niekde v tom portfóliu, dajme tomu 1 000 000 eur, alebo aj 1 000 000 korún je už fajn, tak sa ti úplne s iným pocitom stáva. Nemáš toľko stresu, že keď náhodou ti nevidie nejaký biznis, alebo ak niekto z vás chodí do práce aktuálne, tak nemáš problém povedať šéfovi, že nazdar, keď sa ti niečo nepáči. Takže určite začať investovať hneď, ale tá väčšina peňazí alebo väčšina príjmu by mala ísť hlavne do vás. Že investujte do seba, preto vlastne aj tu ste, že v tejto skupine, že ste si asi platili nejaké členské a už za to vám gratulujem, že ste investovali do seba. A to nie sú vždycky len peniaze, ale hlavne v tom mladšom veku, keď väčšinou ešte chlapi nemajú tie peniaze, tak aj ten čas a tú energiu. A na druhú stranu nejakým takýmto pravidelným odkladaním si z príjmu, tak si buduješ disciplínu aj svoju sebahodnotu. Lebo veľa ľudí robí to, väčšina v podstate, preto sú zaseknutí v tom systéme, že mesiac alebo 20 dní v mesiaci pracujú, odozdávajú čas za svoje peniaze a potom namiesto toho, aby za tú výplatu alebo za nejaký spravený biznis zaplatili ako prvému sebe, tak zaplatia všetkým ostatným šeky a tak ďalej. Aj to, že ty presne, ak si to spomenul, že napríklad ideš na kávu, tak zaplatíš vlastne niekomu inému robíš ten biznis. Ale to, čo ja hovorím, je ako prvé, mne keď prídu peniaze za hocičo, tak ako prvé si ich dám tých 10%, teraz už aj viac v tomto momente, lebo môj životný štandard je v podstate rovnaký, že ja nekupujem si drahé veci a tak ďalej, takže už teraz je to viacej ako 20% z toho príjmu. Ale toto je dôležité, že naučiť sa zaplatiť si najprv sebe, lebo ty kurva makáš mesiac na to, na tie prachy, vymíňaš svoj čas, svoju životnú energiu, to je ten dar, ktorý si sem dostal do tohto sveta a ty musíš zaplatiť ako prvý sebe. To investovanie, ja to vysvetľujem tak, že to je vlastne obetovanie tej dnešnej hodnoty peňazí pre tú budúcnosť. To znamená, keď si to zoberieme na jednoduchom príklade. Predstav si, že teraz máš 1 000 korún a kúpiš si za to, ja neviem, tričko. A to investovanie znamená to, že keď správne tie peniaze investuješ, že v priebehu, môže to byť mesiacov, môže to byť rokov, ty zrazu si môžeš z týchto 1 000 korún nekúpiť jedno tričko, ale 10 alebo 20. A o tomto vlastne je to investovanie, že ty obetuješ tú dnešnú hodnotu peňazí, to svoje krátkodobé potešenie pre ten dlhodobý úspech. Na druhú stranu vždycky je dobré si nastaviť aj nejaký budget na tú odmenu, že zase nedá sa jesť celý mesiac suché rožky a paštéky a investovať každú zarobenú korunu, ale dať si aj nejakú odmenu, nájsť tom proste rozumnú mieru. Takže hneď ako máte príjem nejaký prvý, 10% si odkladajte na nejaké dlhodobé aktívum, ktoré vám dáva zmysel, alebo ktoré vám niekto poradí. Ešte k tomu, že keď vám to niekto poradí, vždycky si berte rady od ľudí, ktorí sú už tam, kde vy chcete byť. Alebo prešli si tú cestu a sú už ďalej. Veľa ľudí si bere rady od rôznych finančných poradcov a tak ďalej. Jednoducho od ľudí, ktorí sú možno na tom horšie ako tí ľudia samotní. Takže nájdite si vždycky nejakého mentora alebo nejakú osobu. Teraz je výhoda toho online, že čo ja napríklad, keď som začínal, tak také možnosti neboli až tak 15 rokov dozadu, že proste takéto skupiny a tak ďalej, tak aj zadarmo v podstate, alebo za malé peniaze sa vieš dneska dostať k zaujímavým ľuďom.